Našim dnešným hosťom je muž, pre ktorého je rock spôsobom života. Tvrdí, že tak hrá, žije a môže dokonca na to aj zomrieť. O to, čo si k sebe pripútal, sa zodpovedne stará. Naša najúspešnejšia rocková legenda, líder skupiny Elán, spevák, skladateľ a nekonečný idealista a romantik Jožo Ráš. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Tak sa usmievate pri všetkých tých prívlastkoch. Ktoré z toho vám sedí najviac a naopak prieči sa najviac? Idealista sedí, Jozef? Určite. Lebo v čom ste zostali idealistom ešte aj vo veku 56 rokov? No tak v tom, že stále som ochotný žiť. Že verím ešte niektoré hodnoty ľudské. Napríklad v priateľstvo a v lásku. A že som ešte ochotný tu byť proste. Ako znie ten rocker, ktorý rocker zostáva, žije a môže dokonca tak aj zomrieť? Tak to neviem. To je môj spôsob života. Už som niekoľkokrát bol na druhej strane, takže môžem na to aj zomrieť, ale čo je isté, že ja nikdy neuverím, že ja niekedy umrem. Čím to je? Neviem. To je po mne. Ja proste som presvedčený, že neumrem nikdy. Ale potom šokujete ľudí, podobne ako v 99. roku, keď ste mali tú vážnu dopravnú nehodu. No, zrazu ten Jožo Ráš, ktorý celý život vysvetľuje všetkým, že on nikdy neumrie. A zrazu je takmer na druhom konci. Bol som 2 mesiace v kome, no a 2 roky som sa učil chodiť, ale... Ale nikdy som si nemyslel, že umrie. Za tie 2 roky, kedy ste sa znova učili chodiť, kto vám najviac pomohol? Moja žena. Tá mi vôbec najviac pomohla v živote. Ale toto bolo fakt, to bola sila. Tie 2 roky boli ťažké a bez nej by som to asi ťažšie zvládol. Ale proste dneska chodím, behám, cvičím. Kúpil som si o 100 koní silnejšiu motorku, ako tú, na ktorej som sa vybúral. Ale čo sa zmenilo oproti starému Jožovi Rážovi? Nič sa nezmenilo, len som sa prestal ponáhľať. Chodím presne a neponáhľam sa. To sú veľké slova. Všetko zostalo tak, jak bolo. Moje presvedčenie, môj svetonázor, všetko, nič sa nezmenilo. Len sa už neponáhľam. A chodím všade presne. Čo som nikdy predtým nerobil. Aký si máme predstaviť životný štýl ľudí, ktorí tvoria Elán za tých x desiatok rokov? Však to je kus života. Všetci ste rovnako nestíhali, všetci ste sa rovnako snažili, všetci ste rovnako prešli tie tisícky kilometrov, brázdili ste kultúráky. Bol to nádherný život, ale ťažký. Lebo strašne veľa roboty a strašne málo peňazí. To je problém, ktorým trpíme aj teraz, ale vtedy to bolo, že sme hrali niekoľko rokov, sme hrali 200-250 koncertov ročne. To znamená, že sme boli stále na trase, stále v aute a večer koncert, potom večera a tak ďalej. To a tak ďalej ma zaujíma. No, však ja viem, ale to nemôžeme zase rozoberať až tak podrobne. No a ráno, futbal, hodinu. Celá potom, kapela? Áno, jasné, aj s technikou. Potom raňajky, potom v aute, 300 km alebo koľko. Potom jedlo, potom skúška, potom koncert. A potom zase dokola. A toto furt dokola 250 dní v roku za 350 bruto na koncert, z čoho 150 neto bolo pre mňa, lebo 200 som dával technikom, aby sa to vôbec mohlo robiť. A tých 150 na deň to bolo tak na stravu a na chlast a domov som nič neprinesol. A napriek tomu vám to stálo za to? Áno. Lebo čo bolo na tom také dobré? No ten život, to publikum, tisíce ľudí, ktorí proste to si neviete predstaviť. Keď viete na pódium a tam 30 tisíc ľudí zreve, to zrazu je taká bomba, že polomŕtvy tam vystupujem a zrazu som schopný dať všetko a dám. A oni mi dajú tiež a to je nenormálna výmena, to je niečo, čo kto nezažil, tak nepochopí. Prečo to je najlepšie na svete?
S úsmevom vás počúvam, pretože v tom kotli sa vám veľmi páčia. Keď sa bavíme o vašom každodennom rutinnom živote, tak hovoríte, že ľuďom sa vyhýbate. Áno. Ako to je možné? No to je dosť zložité, lebo tá popularita je veľmi nepríjemná, keď je veľká. Že keď vás na ulici ľudia otravujú, chytajú za šaty a chcú sa s vami fotiť a povedzte niečo mojej mame do telefónu a poďme si vypiť a poďme toto, poďme to. Ako tých prvých 10 príjmate celkom príjemne, ale 5009. už by ste zabili. Lebo oni nemajú tak, nemajú výchovu, nič. Oni proste si myslia, že keď ma vidia, že ja som ich majetok, že proste sedím v reštaurácii a naraz mi nad stolom sa nejaký idiot postaví, pluje mi do polievky, hovorí, Jožo, musíme si vybiť, to je bomba, že sme sa stretli. A ja pozerám na ňo, neviem, prepáčte, ja tu, viete, tu mám spoločnosť. On nič nechápe, je mu všetko jedno. On raz v živote ma stretol a chce si so mnou vypiť alebo niečo, čokoľvek. A to sa dá vydržať, keď to je jeden mesačne. Ale keď to je 10 denne, tak to sa zbláznite z toho. A toto je neustále tých x rokov rovnako? Áno. Bolo obdobie, kedy vám to nevadilo? Nebolo. Od začiatku to takto cítite? Áno. A v 86., keď sme boli super populárni a ľudia zo mňa na ulici trhali šaty a všetko, som hovoril Borisovi, že sa to nedá vydržať, že sa na to vykašľam, že to proste není život. A on hovorí, no je to zlé, ale horšie bude, keď to už nebude. Mm. Viete si vôbec predstaviť, že by ste mali byť solohráčom? Ja som banda jené, keďže dvaďok, nem solišta, rozumiete? Mm-hmm. Ja som proste kapelový spevák. Ja by som mohol byť solista, ale na čo? Keď si zoberiem ostatných členov kapely, celé to rozostavenie, to je doslova taká konštelácia, lebo poprvé ste vydržali spolu veľmi dlho. Je to veľmi pevný zväzok, je to doslova ako rokové manželstvo. Napriek tomu si ale dáte pokoj, lebo v súkromí sa nestretávate, radšej. Prečo je to pre vás dôležité? To je psychohygienické pravidlo, že my spolupracujeme a výborne. A nemiešame sa vzájomne do súkromného života. Aby sme vydržali spolupracovať. Myslíte si, že Elán by bez Joža Ráža existoval? Nie. Prečo nie? Tak ne, že by nechcel, ale, no. Ale nejde to. Všade je niekto, kto je nositeľ ideológie a duše toho projektu. Nie zlom, ja som nie na to namyslený. Ja som ako skromný spevák kapelový. To skromný znie tak zvláštne. No ale je to tak. Hoci to tak nevyzerá. Vy s takou zvláštnou trpkosťou hovoríte, Jozef, aj to, že vy vlastne musíte byť spolu, pretože to, čo robíte spolu, je už doslova biznis. A že je to aj podnikanie, že je to niečo, čo máte rôzne dlhy, chcete byť spolu a potrebujete byť spolu, aby vám všetkým bolo OK a fajn. Takto vám poviem, že my o priateľstve nerozprávame, ani sa na ňo nehráme. To sa koná. Ale sa to koná. Že ja viem, že keby bolo zle, tak mám s kým počítať. Viem, že zavolám Pucovi, Vašovi a ideme. Spoločne však riešite peniaze neustále a je zvláštne, že vás to nerozbilo. Tak problém je, že sme žiadne peniaze moc nezarobili. Takže nás nemalo až tak čo rozbiť. Vy ste o sebe vyhlásili, že ste postrácali niekde 31-35 miliónov. Áno. Ale to som nezarobil len veľa, ne. To som zarobil aj všelijakou svojou rozumnou činnosťou. My máme 25 platinových platní za sebou. Mnohokrát platinových a stále máme dlhy, stále nemáme prachy. Tak čo vám budem vysvetľovať, že čo to je za život? Že proste v Amerike, keď máte platinovú platňu, tak 3 generácie nemusíte pohnúť prstom. A tu proste 25 platinových platní a furt nemáme prachy. No tak čo vám budem rozprávať? A vy ste s tým OK? Žijem tu. Pijem írsku whisky, fajčím kubanské cigary a dokiaľ toto mám, to jediný luxus, čo si doprajem, tak dovtedy držím hubu, krok a žijem tu. A keď to nebudem mať,
tak bude revolúcia, znárodnenie, zatváračka a katastrofa. To vám hovorím. Povedzte mi, ako si máme predstaviť Joža Raža ako podnikateľa? Ste zručný, zdatný? Ide vám to? Ja si myslím, že som zručný, zdatný, ale není som dostatočne na peniaze. Že proste ja peniaze neustražím. Že proste ja mám firmu, predávam motorky, už 14 rokov mám tú firmu, perfektne fungujúcu, sme najlepší predajca motoriek na Slovensku a všetko. Ale ja som si z tej firmy ešte korunu neodnesol. Ja som tam ešte korunu nezarobil. Len som tam nanosil zo pár peňazí. A všetci sú tam spokojní, všetci sú šťastní, všetko je v pohode. Som uznávaný, vážia si mojich ľudí, všetko. Len ja som ešte nezarobil ani korunu. A chceli ste? Ja som šťastný, keď sú ľudia okolo mňa šťastní. To je o tej zodpovednosti, ktorú som spomínala v úvode, keď som povedala, že to, čo si k sebe pripútate, tak za to aj plne nesiete zodpovednosť. Je toto niečo, čo do vás vštepili vaši rodičia, Jozef? Určite, moji rodičia. Bomba. Tí do mňa vštepili všetko. Bohužiaľ, otec už dávno nežije, ale mať takú rodinu, to je bomba. To je fakt, to sa nepodarí každému. Vaša mama ešte žije. Keď sa pozerá na to svojho Jožka, tak čo si hovorí? Vydarený chlapec je to? Jasné. Áno? To je blážená. Ona nevie všetko, ale, ale vie, že farári v nakazniach citujú moje pesničky a že a toto sa jej ľúbi, lebo ona je strašne hlboko veriaca a tak ďalej. A to sa jej páči, že... Na koncerty ste ju brávali? Áno. Zopárkrát som ju zobral na koncert. Nebála sa o vás, keď videla ten šialený rockerský život? Bála. Bojí sa stále. Ona je zlatý človek, zlatý, úplne. To je miliónová starenka. O vašej mame a o vašej žene ste povedali, že ich nadovšetko milujete, ale nechceli by ste byť ich nepriateľom. Je to tak. Prečo ste to vyhlásili? V čom sú tieto baby tak nebezpečné? No lebo sú to... Tak vám poviem, že to sú dve strašne silné baby. Že oni nevyzerajú a nikomu to nevnúcujú a nič. Ale sú strašne silné. Jože, koho vy v živote poslúchate, povedzte mi? Najvyššieho trochu, ale aj to ne tak akože bezvýhradne. Ja tak balansujem medzi tými dvoma. Ľudia vás charakterizujú veľmi často ako človeka, ktorého buď nenávidia, alebo milujú. To sú len dva póly. Tak úplne ľahostajným nenecháte nikoho. Čomu vám gratulujem, lebo aspoň ste zreteľní a viditeľní, to je výborná vec. Ako sa vy vysporiadavate s tým, že nie každému režete? Že ten Jožo Ráž stále dráždi, stále jatrí? Ja som skromný. Nikoho neotravujem. Do nikoho sa nestaram. Robím si svoje a kým mi dajú pokoj svatý, tak som pokojný, tichý, dobrý. A keď mi niekto ubližuje, tak mu poviem, nerob to, vadí mi to. Jožo Ráž rebel? Nie je? To si ľudia hovorí, ale ja som vôbec není žiadny rebel. Ja som úplne normálny človek. Nenápadný, skromný. A hledím si svýho, jak sa hovorí. U bratov. A nepotrebujem nikoho a nič, aby ma vyrušoval a otravoval. Ja proste najšťastnejší som doma na svojej sedacej súprave s pohárom whisky v ruke, s doutníkom v druhej, pozerám do stĺpu, na nič nemyslím. Zatiahnuté záclony, vypnuté telefóny. To je môj optimálny stav. Meditujem. A nič nechcem. Ja nič viac nechcem od života. No a toto nevedia ľudia pochopiť a furt hľadajú, že prečo toto, prečo hento a čo som tedy povedal, čo som hentam povedal a čo som toto. Prezrate nám, čo sa vám na tej meditácii páči? Ten stav toho ničoho, toho čistého, toho nulového? Meditácia je stav splynutia s Bohom. To je najväčšia rozkoš, akú si viete predstaviť. To je niečo, čo ja bez problémov viem urobiť, keď na mňa 3 minúty nebudete hovoriť a ja zavriem oči a za chvíľu som tam a všetko je v pohode. Som blažený. A
To môžem každému len poradiť, nech to robí. A sa musí naučiť zakázať si myšlienky. Nesmiete, musíte si vyprázdniť, otvoriť hlavu. Nesmiete žiadnu myšlienku, nič, na nič. Jednoducho otvoriť sa a splynúť s vesmírom. A vtedy nastane taká rozkoš, že to... Neviem to lepšie povedať. Existuje aj taký pozemský stav, kde si aspoň približne viete navodiť takéto blaho? Pri akej činnosti? Napríklad v saune. Alebo na maserskom stole, keď je dobrá maserka a vás masíruje, tak vypnete hlavu a to je podobné. Blaženosť. Bola blaženosť, aj keď ste sedeli v MiG-29? To bola. Aké to bolo? Strašné. To je niečo. Keby som mohol, tak by som bol pilotom stíhacím. To je bomba. To je niečo, kto to skúsil, vie, o čom hovorím. A kto to neskúsil, zbytočne vysvetľovať. Táto nekonečná túžba ísť naplno, keď platňa, zlatá platňa, platinová, keď štadión plný, vypredať, na maximum, stále na plný efekt. Čím to je? Mne to až znie tak, ako keby sa ten Jožo Ráž bál toho zlyhania, toho neúspechu. Ako každý. Čo vás na ňom desí? Na tom neúspechu, áno. Neúspech je... To je proste niečo, čo nechcem. Hovorí sa, že treba odísť naozaj na vrchole, aby si človeka zapamätali ako hviezdu. Toto je moja reč, že treba teraz odísť. Kým sme populárni, lebo potom, keď už začnú pískať, už bude neskoro. A toto nikto nechce pochopiť v kapele. Všetci chcú stále hrať, lebo potrebujú prachy a sme slávni, predávame sa, tak poďme, zarábajme. Ale proste príde deň, keď už bude neskoro odísť. A vy to tak už cítite, že sa to blíži? No tak ja už som presvedčený, že už poznám aj dátum. Vy ste si stanovili dokonca dátum. Áno. Ale ešte predtým máte niekoľko víziev. Ja som čítala o Pekingu, o plnom námestí. Áno, ja ešte 2 roky budem hrať a potom končím. A Elan nech robí, jak myslí, ale ja 2 roky a koniec. A ten Peking? Tak uvidíme, keď ho stihneme. Budem sa tešiť. A ešte takisto ste sľubovali ľuďom aj muzikál. To áno, ten sa robí. Ten sa bude premiérovať v septembri. Z toho máte aký pocit inak? Áno, však ja som ani není muzikálový typ vôbec. Takže ja tam ani vystupovať nebudem, samozrejme. Budem len dodávať muziku a supervíziu toho, že aby to malo hlavu a petu, lebo keď to nebude dobré, tak ja to nepustím. To ma neprekvapuje. Sice to nikto z toho týmu ešte nevie, ale ja som presvedčený, že ja to nepustím. Keď to nebude bomba, tak neexistuje. Jozef, máte veľa nepriateľov v živote? Asi mám, ale nevadí, lebo mám strašne veľa priateľov. A to sa vyrovná. Ja keď som mal tú nehodu, tak milióny ľudí sa chodilo modliť a robilo na tom, aby som prežil. A preto som tu. Lebo veľa náhod sa udialo, ktoré umožnili, že som prežil. Keby neboli nasledovali tak, tak som tu není. A to je dôležité, že žijem. Myslíte na to, kto pomôže vašim blízkym, keď vy tu nebudete? Najvyšší, ten má ma rád. Vám v živote kto najviac pomohol? Pán Boh. A z pozemských priateľov, kamarátov, blízkych? Kto vám prirastol k srdcu? Tak najviac mi pomohol asi Boris Filan, lebo on je najmenej polovička úspechu Elanu. No a to je nenormálne podstatné. Takže... A je to aj môj najbližší priateľ. Prečo ho potrebuje Jožo Ráž mať pri sebe? Boris je veľmi zvláštny človek.
On je najmudrejší človek, akého ja poznám. On je strašne múdry. On 40 rokov číta dve knižky denne. A všetko si pamätá, všetko vie. On vie o všetkom niečo a o niečom všetko. A není so všetkými kompatibilný. On má aj priateľov, aj nepriateľov. Prečo sa hnevám? Lebo my sme sa dosť ťažko schádzali. My sme boli za ním a požiadali sme ho, že chceme texty a tak. A on sa potom rozhodol, že nám nejaké teda dal na skúšku. A ja som v tom svojom zmenil asi dve slova, za čo on zrušil so mnou styky a proste povedal, že nech si robíme texty sami a tak ďalej. Čo som potom z fľašou vodky dlho s ním riešil a tak ďalej. Sme rana a muž, sme pravda a lož, my sme dvaja psi. Ja sa polepším. Ale potom sme sa dali dohromady a my máme takú psychickú krajinu, kde sme my dvaja a tam nikto iný není. A tam je určitá forma porozumenia, ktorá sa nedá ničím nahradiť, ani zaplatiť, ani proste to je niečo, čo je záhadné, že to máme, ale chvála Bohu, že to máme. A on je asi jediný človek na svete, ktorého sa ja bojím. Ale nie, že by som sa ho bál, ale že proste s ním, viete, s ním je, s ním bardzo nevíde. Keď sme sa stretli a rozprávali sme sa, tak ste sedeli za stolom, kde ste mali vykladaných malých budhov. A povedali ste mi, že toto je vaša ochranka. Čo majú budhovia na starosti? V čom treba Joža chrániť? No, psychický priestor okolo mňa. Lebo tam sa strašne veľa mentálneho smogu motá. Okolo mňa strašne veľa ľudí pracuje. A ja potrebujem okolo seba čisto. A to tí budovia zabezpečujú, aby bol okolo mňa bezpečný, čistý priestor. Aby sa ma nedotýkali zlé myšlienky ľudí. Pomáha vám to aj keď ste s deťmi? Vy máte už vnúča. To je až ťažké povedať. Jožo ráže dedo. Starý otec, ako vám to znie? Tak. Už vám aj hovorí dedo však, lebo má koľko? Ano, 2 roky? Áno, jasné, 2,5. No. Hovorí mi dede, no a tak je veľmi zlatá a inteligentná a schopná a krásna, ale všetkým rozkazuje. Ona proste je šéfka, všade. Všade, kde príde, všetko musí byť podľa nej. Že proste sme v parku, šminklavka, príde, všetkých poodsacuje a ona sa šmíka. Rozumiete? No a toto skúša aj na mne. No. Že dede, toto, dede, hento, ale so mnou sa to nedá. So mnou jediný. Lebo? Ja som nekompromisný. A to tak kuká, skúša to stále na mňa. Ale už pochopila, že cez mňa neprejde. Takže je taká dobrá a zlatá, ale skúša ma zlomiť, aby som aj ja poslúchal. A to ja nikdy nebudem. Elan mal ešte a má jednu zvláštnosť, že vždy robil veci tak, ako by mali mať efekt a že de facto vždy bol angažovaný, ale pre vec. Nikdy nie zaradený v šíku, zaradený za nejakou stranou, za nejakým režimom. Vždy išlo o vec, ktorá sa veľmi jednoducho vždy naformulovala v tých pesničkách, tak jednoducho, že sa dostala pod kožu takmer každému. Keby ste mali elán, Jože, ešte dnes naplniť ten súdok tým efektom, aby opäť išlo o vec, čím ho máte chuť naplniť? No tak vydali sme platňu teraz, nedávno, Anielská daň. Tam niečo je k veci povedané.
Čo je v anjelskej dani? To je dobrá platňa, ktorá má hlavu a petu, má zmysel a má aj hity. A je to časť toho, čo Elan dáva do toho súda. Ale ja viem, ja rozumiem vaše otázky, len ťažko na ňu odpovedať, lebo my nemáme veľa, ne všetci rovnaký názor. Ani politicky, ani nejaký. Takže nemôžem hovoriť ja za Elan, že čo by Elan rád urobil. Môžem hovoriť za seba, čo by som ja rád urobil, ale to radšej tiež nepoviem, lebo tí, čo vedia, nehovoria. Ak sa vaša vnúčka raz pozrie späť, vypočuje si tie nahrávky, pustí si ich na internete, vypočuje si tie pesničky, veríte tomu, že je to dáto, čo dalo všetko to, čo Elan vytvorila vy našim generáciám? Ona je už z novej krvi. Ona je nový typ človeka, aký sa teraz rodia títo malí. To sú všetko noví ľudia, ktorí sú ináč geneticky vybavení. A oni by mohli zachrániť tento svet, ak sa nám nepodarí ich pokaziť. Lebo my ho už nezachránime. Jožo, tak dúfam, že o 2 roky to nebude. Bude. Bude? Ale jednu vec si budú pamätať. Čo chcú? Že nie ste zlí. Nie sme zlí, na čo záplava horkých slí. Sladké výmysly. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Našim hosťom bol Jožo Ráš. Podľa draživých poza fráz, a v nás je viac.